Krásny deň prajem všetkým, ktorí sledujú tento náš Zoom zo záznamu. Ja sa veľmi teším, pretože dnešný Zoom bude o tej najdôležitejšej hodnote v živote každého jedného človeka a to je zdravie. A ja som taká veľmi šťastná a vďačná, že moje pozvanie dnes prijala žena, ktorú si mimoriadne vážim a som šťastná, že mi prišla do života. Je to Gabika Janišová. A Gabika, ja ťa chcem veľmi pekne privítať. Chcem, aby si sa tu cítila so mnou príjemne, uvoľnenie a aby si naozaj dokázala odozdať to všetko, čo v tvojom srdci práve v tomto čase sa nachádza aj ostatným ženám, pretože ja viem, že my ženy to potrebujeme a potrebujeme to počuť práve od také osoby, ako si ty. Takže vítaj, Gabika, a máš slovo. Nech sa páči, prezrať nám, kto si vlastne ty, Gabriela Janišová. Ďakujem ti, Ďanka, za krásne privítanie a za to, že môžem byť tvojou hostkou. Všetkým vám prajem krásny deň a som veľmi rada, že môžem tak prerozprávať môj príbeh, ktorý sa začal vďaka artroze. Takže som zdravotná sestra s 30-ročnou praxou a od toho sa vlastne odvíjal aj môj postoj ku medicíne alternatívnej. Čiže do popredia som dávala klasickú medicínu, liečba tabletkami, operačné výkony, keďže ešte aj pracujem v chirurgickom obore. Takže to bolo pre mňa taká alfa omega. Čo sa týka alternatívnej liečby, všetko som negovala. Dokonca aj jednu veľmi milú zlatú pani, s ktorou som sa viac ako pred 5 rokmi bavila o alternatívnej liečbe vtedy môjho ochorenia kolena. No a samozrejme všetko som popierala, hej, pretože som verila v zázračnú silu medicíny klasickej, ale život ide ďalej a človek postupne mení svoje názory. A všetko sa to začalo tým, že začala ma veľmi bolieť pravá noha v členku. Opuchol mi klb, ranná stuhnutosť klbu a lekári mi zdiagnostikovali artrózu prvého stupňa. Samozrejme od toho liečba každého pol roka, klasické hyaluronové injekcie, užívanie kondroflufu. Prišiel nám COVID, obdobie covidu, kedy ako zdravotná sestra som väčšinu svojho času trávila v práci a s tým prišlo aj zhoršenie mojich ťažkostí. Znova som navštívila lekára, znova sa opakovalo to, čo aj v minulosti, ale začínala som tak tušiť, že mala by som niečo v tom svojom živote zmeniť. Táto klasická medicína jednoducho asi nebude dobrá voľba. Takže som začala študovať na internete a stretla som sa tam s recenziou vrcholovej športovkyne slovenskej, ktorá odporúčala kolagén. No tak samozrejme odporúčala ho na pohybové ústroje, odporúčala ho na pokožku, takže samozrejme šup, začala som veľa kolagénu, ktorý som si každý deň pekne zarábala v prášku a prijímala ho do svojho tela s tým, že určite mi pomôže. Prešli 2 roky a z artrózy prvého stupňa som skočila na artrózu 4. stupňa a s tým spojené ťažkosti. Čiže nemohla som sa už ani postaviť na členok, pretože som si ho vyluxovala, čiže vyklbila. No a tak mi bolo treba navštíviť teda ortopéda. Išla som na urgentný príjem, kde mi povedali, že s takým článkom sa ešte nestretli. Lekár, ktorý tam vtedy slúžil a objednal ma na vyšetrenie klasický pracovný deň do artroskopickej ambulancie. Samozrejme, vyšetrenie som absolvovala s tým, že pán doktor bol veľmi prekvapený, že taká mladá žena a s takým nálezom v členku doporučil ďalšie zobrazovacie metódy s tým, že on zatiaľ vidí jedinú liečbu v tom, že my budú musieť členok operačne zlomiť, dať na 6 týždňov do sadry. No a potom po ďalších 6 týždňoch bude musieť byť intenzívna rehabilitácia, ale nevedel mi zabezpečiť, že
ten klb ešte bude funkčný. Mm. No a vtedy sa vo mne všetko zmobilizovalo a povedala som si, nie, klasická medicína mne nepomôže, mne vážne pomôže len niečo, čo ma zachráni. Spomenula som si na pani Aničku Žižkovú, ktorá mi kedysi ponúkla túto možnosť, keď som mala problém s kolenom a ja som mu veľmi diplomaticky odmietla, že nie, vedia, som ešte mladá. Hej, ja mám čas na takéto výživové doplnky. No a vtedy som kozmickou rýchlosťou jej zavolala, ona ešte väčšou kozmetickou rýchlosťou mi dodala všetky produkty, ktoré som užívala presne podľa toho, ako mi povedala. Čiže úžasné, mohla som jej každý deň zavolať, cítila som sa takto. Ona mi povedala, áno, pridaj si, ešte o jednu túto bolku si pridaj, pretože sa to musí takto riešiť. Hej. Začala som počúvať svoje telo a tak som postupne prišla na to, že tým, že počúvam svoje telo, sa moje telo začína meniť. Na štvrtý deň tejto liečby som pocítila obrovské zhoršenie, na čo samozrejme som bola pani Aničkou uzrozumená, že áno, môže sa stav zhoršiť, ale nečakala som, že to bude štvrtý deň tak rýchlo. Boli neskutočné bolesti toho členka, neskutočné napnutie, dostala som teploty a od únavy som zaspala. Ráno, keď som sa zobudila, tak bolesti boli úplne mierne, pichalo ma úplne, že skoro vôbec. A ja som sa mohla postaviť. Čiže pre mňa sa stal obrovský zázrak. Vyšetrenia, ktoré mi pán doktor naordinoval, CT, NMR som mohla absolvovať takto už bez paličiek, ktoré boli súčasťou mojich 4 dní. No a tak som išla na kontrolu s vyšetreniami, kde mi pán primár sa pozrel na mňa a povedal, že kde mám barle. Hej, tak ja som mu povedala, že doma pri posteli. No tak bol zhrozený, že ja vlastne chodím, že to neexistuje. To nemyslíte vážne, že vy chodíte? Ja hovorím, že áno. No tak som ma hneď pýtala, a to z toho kontrosulfu, a hovorím, že alebo artroteku, čo mi naordinovala. Ja hovorím, že nie, že užívam také výživové doplnky. No tak on očistil pik. Hej, dobre, áno, zmýšľanie také ako ja pred určitým časom. No tak si pozrel všetky tie vyšetrenia a jeho verdikt bol buď to u neho v nemocnici na oddelení zlomiť operačne to, čo som už hovorila, hej, tá liečba. Alebo ešte konzultácia v Košiciach, kde je lekár, ktorý sa vlastne špecializuje na choroby členka. Takže samozrejme som sa kopila tejto príležitosti, nakontaktovala som sa na pána primára a dal mi termín na november. Do novembra sa niektoré veci zmenili. Začala som chodiť tak, že už som menej krývala, spravila som viacej krokov, čiže postupne ten môj život sa začal vrácať do takých akoby starých kolají, keď ešte bolo všetko v poriadku. No a prišla som na vyšetrenie k pánovi docentovi. No a ten ma privítal, že sa na mňa pozeral s otvorenými očami a spýtal sa ma, či chodím. No ja som odpovedala, že áno, chodím. A že ale vy chodiť nemáte, že vy máte skoro rozpadnutý členok. Že to chodíte vďaka tomu artroteku, čo vám naordinovali. Ja hovorím, že nie, beriem také výživové doplnky. No, tak veľmi bol prekvapený, tak som začala hovoriť, že ktoré, samozrejme hneď si to pozeral na internete. No a povedal mi vetu, ak chcete ich užívať a vidím, že vám to pomáha, ste nastavená tak, kľudne ich užívajte ďalej, ale my ten členok vymeniť musíme, lebo vy ho máte v takom štádiu, aj mi ukazovala aj na v tom počítači, podľa tých snímkov, NMR aj magnetické rezonancie, že jednoducho to musíme ho nahradiť, lebo hrozí, že vlastne môžete prísť aj o nohu, že sa to zbortí a je to ako náhly stav. Vtedy som sa aj trošku zlakla, hlavne vtedy, keď mi povedal, že termín bude až 22. apríla. Tak som si povedala, že čo ja budem robiť do 22. apríla. Toto sa deje pre niečo.
A do 22. apríla som poctivo a, pila, jedla všetky výživové doplnky. Postupne som prešla na detox. A samozrejme, to moje zmýšľanie bolo už komplet zmenené. Hej. Začala som sa vzdelávať, čítať viacej cez internet, rozprávať, stretávať sa s ľuďmi z Duo Lifeu. A tým pádom ja som mala úplne otvorený obzor a vedela som, že a bola som presvedčená, že robím všetko preto, aby som možno tú operáciu zvrátila, alebo aby nebola tá operácia až v takom rozsahu. No a úplne prekvapenie prišlo 21. apríla, keď som prišla na príjem a službu konajúci lekár bol veľmi prekvapený, že chodím a nekrývam. Tak som ma spýtal, že vy ste prišli ku nám na výmenu členka? Ja hovorím, že áno. No a po 4 hodinách asi prišiel za mnou z domu pán primár a sa ma pýta, čo sa zmenilo. Tak som povedala, že skoro nič, len chodiť sa mi chodí dobre, ale mám problém s tým, že mám ten členok veľmi opuchnutý a je to taký kozmetický efekt, neobujem topánky, čížmy, no tak očisto pik. No a po vyšetrení, ktoré mi urobil, tak vraví, že to bude škoda meniť ten klb, lebo ja si myslím, že ten klb máte dobrý. Všetko sa uvidí na druhý deň, keď vás otvoríme, urobíme artroskopiu členka a zistíme. Takže sa tak aj stalo. Pán primár mi urobil artroskopiu členka a s veľkým údivom povedal, že všetky šlachy, svaly, všetky spojenia, dokonca aj synoviálna tekutina, ktorá v tom členku je, sú fit. Takže tam netreba absolútne nič meniť, len teda robil problém s kúskami kosti, práve tam, čo som hovorila, že bol ten veľký opuch. Takže vlastne tie kúsky kosti mi nahradil kostiami z bedrového kĺbu. Troška bol taký, tak rozmýšľal, pretože už som teda žena v menopauze a hovorí, že môže byť aj tá bedrová kosť už začína tam sa meniť, ako teda už je v menopauze, že uvidí. No. A keďže prišiel na to, že bedrová kosť je úplne vitálna, takže s radosťou mi nahradil tieto poškodené kosti štepmi toho bedra. No a ja som na druhý deň po operácii mohla ísť domov. Čo je úplne úžasné, pretože niektorí ľudia zostávajú aj 2-3 dní, hej, že majú bolesti, pretože sú to operácie kosti, ktoré vlastne treba pomíňať až opiatmi, hej, niekedy. Takže prakticky ja som bolesti už potom žiadne nemala a teraz som po operácii a som úplne šťastná, spokojná, pretože som bola na kontrole. Bolesti nemám, alebo aj keď mám, že sú také minimálne, že ich vlastne ani nevnímam. No a hojí sa rana úplne krásne, či na bedre, či tie samotné operačné rany na tom členku. No a pán primár bol veľmi prekvapený, pretože mi chcel predpísať ďalšiu dávku liekov proti bolesti, takže už určite som ich minula. No tak ja som povedala, že nie, netreba, že ja som minula, ja som si dala iba 2-krát. No tak zasa som ho prekvapila. A tak som povedala, že jedenkrát, keď som išla domov, ma čakala 5-hodinová cesta naspäť z nemocnice z Košic. No a druhýkrát, keď som bola doma, hej, to bolo pár dní po tej operácii. Takže ja som šťastná, spokojná tým, že vlastne som sa takto nadstavila a že všetky tie produkty, ktoré som doteraz užila a ktoré užívam, tak všetky vlastne slúžia k tomu, aby sa to moje zdravie vracalo do tých kolej, čo bolo, aby som sa uzdravila. A čo je teda obrovské, plus ešte aj to, že mením ten svoj pohľad na seba, začínam sa tak troška osobnostne rozvíjať a to ma veľmi teší. A prichádzam na to, že ten život sa žije tak úplne krajšie, radostnejšie, človek má veľa energie, a má dobrú náladu a tu potom môže rozdávať ďalej. Gabika, ja ťa už tuto musím prerušiť, ale som ťa nechala celý príbeh vyrozprávať tak spontánne, lebo ti to išlo krásne od srdca. A naozaj
nikto podľa mňa ani nemôže mať nejakú pochybnosť, že niečo z toho, čo si povedala, nie je pravda, pretože ja ten príbeh poznám a naozaj to tak je. A veľmi sa teda teším, že u teba nastala taká premena, nie len v tom ponímaní, že aj tá alternatíva je potrebná v živote človeka, hlavne od určitého veku, pretože všetci poznáme, že kvalita potravín, ako sú tu už siete potravinové, hypermarkety, tak je to už vyše 30 rokov. Tie potraviny sa viac menej vyrábajú a nepestujú, čiže to, čo my sme ešte boli naučení z tých slovenských domácich produkcií, že to bolo kvalitné, čisté, bez takého množstva postrekových látok, tak teraz je to presne naopak. A dnes je už fakt nevyhnutnou potrebou si určité vitamíny, minerály a hlavne kolagén do tela doplňať. Mňa na tvojom rozprávaní zaujala aj taká jedna myšlienka, ktorú si povedala, že siahla si cez internet po práškovom kolagéne, ktorý odporúčala vrcholová športovkyňa. A ja teda sa preto tej myšlienky tak chytám, lebo pri svojej 5-ročnej praxi v tejto oblasti alternatívy sa stretávam častokrát s ľuďmi, ktorí všetko googlia na internete, hľadajú odpovede na svoje otázky, na svoje problémy. A tu je vlastne smerodatný ten osobný záujem alebo tá pomoc, taká individuálna pomoc človeka, ktorý s výživovými doplnkami má skúsenosti, vie porozprávať, vie poradiť, tak ako teta Anička poradila tebe, no moja, ešte si pridaj jednu tobolku, ešte zvýš toto, upozornila ťa na to, že tam nastane aj bolesť, že je to prírodzený proces, že sa toho nemáš zlaknúť, že v tom máš pokračovať a potom tá bolesť bude ustupovať. Takže ja som veľmi šťastná, že máš skúsenosť aj s predajom alebo nákupom teda kolagénu cez internet, kde to osobné poradenstvo, tá zaangažovanosť toho človeka, ktorý vlastne predáva tie výživové doplnky, tam nie je taká, ako keď sa s niekým osobne stretneš a on ti to odporúči od srdca a s tým dobrým úmyslom, aby ti pomohol, aby tú svoju skúsenosť si mohla šíriť ďalej. Takže toto bol pre mňa taký aha moment, o ktorom som ja v tvojom príbehu vôbec ani nevedela, preto som ho trošku rozobrala. A teda na to nadväzuje aj ďalej, že ty si taká chodiaca reklama na tie produkty, pretože tvoje okolie si ako prvé, či už doma alebo v práci všimlo, že Gabika sa zmenila, lepšie chodí, odložila paličky, je plná energie, mení sa jej nálada, jej nadstavenie, začala si v podstate využívať aj organickú kozmetiku. A toto sú také veci, že to okolie si to určite muselo všimnúť. A chcem sa spýtať, keďže ty si v tom pracovnom prostredí medicínskom, ako na to reagujú napríklad tvoje kolegynky? Ako sa na to pozerajú? No, tak začínajú sa pozerať na to už tým štýlom ako ja. Hej. Aha. Z začiatku boli také skeptické, hej, že keď som si tam priniesla do práce do chladničky 3 fľašky, hej, lebo som mala samozrejme musela som mať aj v práci, musela som mať aj doma, nie, aby som nebola nepripravená. Áno. Tak na to sa na to tak pozerali, no ale tým, že som fungovala, hej, bol problém s nedostatkom sestier, čiže zastavila som si moju prácu, pracovala som aj namiesto sestričiek na oddelení, takže stíhala som toho všetko a, a oni sa ma začali pýtať, že prosím ťa, ty čo so sebou robíš? Ja hovorím, že nech sa páči, môžete si tam ochutnať z tých flaštičiek, ktoré sú tam v chladničkách, takže áno, no samozrejme. No, takže postupne už aj tie, ktoré to zmýšľanie začali to svoje zmýšľanie meniť, tak postupne sa začali preprogramovávať a začali si objednávať. A mm, taká veľmi komická situácia bola, keď prišiel aj samotný môj primár za mnou a hovorí, že no, chcem sa spýtať, na čom fičíte, pretože ja som unavený, o 2 roky starší odo mňa, hej. Ja som unavený, už nič nestíham ani športovať.
Tak ja hovorím, že ak chcete, nech sa páči. No tak keď som mu začala rozprávať, tak na mňa veľké oči. No dobré, kolagén, prostik. No a začal už aj pán primár. Teraz pán zástupca primára, pretože už to pomohlo aj primárovi, no tak už si to objednám aj ja. Hej? Čiže niektoré kolegyne dokonca už som aj zaregistrovala. Takže postupne vidím, že tí ľudia reagujú na tieto zmeny. Začiatok tých zmien bolo to, že mám energiu, hej. Ale teraz, keďže som mesiac a niečo dozadu už začala sa intenzívnejšie venovať kozmetike, tak si začali všímať, že čo ty máš nejaký nový make-up, nejaký máš takú rozžiarenú pleť. A ja si vtedy hovorím, že už je to tu. Áno. Tí ľudia začínali si všímať, že tá moja pleť sa mení. Hej. Vráska sa začína. Takže už ju tam skoro vôbec nevidia. Samozrejme, že ju tam skoro nevidím ani ja. Ale mi to bolo také o moc vzácnejšie, keď mi to povedali takto tie moje kolegyne. Takže za mňa, ja som len rada, že všetci tí ľudia, s ktorými sa stretnem, a áno, možno, že som aj živá reklama, tak všetci ľudia chcú. Hej, teda, nestretla som sa s niekým, kto by povedal, že nehovor mi o tom, alebo tak. Hej? Takže kto prišiel a pýtal sa, tak kľudne sa porozprávame, kľudne objednám, kľudne už sú niektorí aj zaregistrovaní. A preto hovorím, že sa mení aj to moje zmýšľanie, pretože ja som zo začiatku išla do toho len tak, že dobre, budem club member a budem si objednávať pre seba, pre svoju rodinu a dosť. Hej? Ale toto sú také momenty, že v živote vás to posúva a máte obrovskú radosť, keď môžete niekomu pomôcť a pomôcť takými úžasnými vecami, ktoré sú fakt topka. Hej? Za mňa aj za moju rodinu. A čo sa týka ešte takej show, by som povedala, že tak ako si niektoré produkty začínam sama testovať na sebe, tak maj mi akože úžasné, hej. Tak som fungovala, taká som bola akože úplne úžasná, ale manžel mi hovorí teraz pred operáciou, že počujem ma, to na tú hlavu si vysať, pretože ty zavaríš aj tie barle, oni jednoducho nebudú stíhať. Tak, tak sme sa všetci z toho smiali doma. Je pravda, že som si uvedomila, že áno, bola som veľmi nabitá energiou vtedy, takže teraz som tento produkt vysadila, ale už postupne určite behom nejakého mesiaca si ho znova pridám k mojim produktom. Gabika, to je skvelé. Ja vidím, že tými produktami Dôle žije celá tvoja rodina, že už by vedel odporučiť aj tvoj pán manžel určite, lebo viem, že Aj aj on berie, že? Super. Takže máš podporu doma, veď kto by nemal podporu, keď vidí doma takú šťastnú, veselú a uzdravujúcu sa manželku, tak ja si myslím, že každý manžel by to privítal. Tak ty si fakt nielen, že taká chodiaca reklama, ale tebe to ide zo srdca. Každý cíti, že chceš pomôcť a tu naozaj v tom Dôle priestor na tú pomoc je. Dokonca si začala ponúkať ľuďom aj tú príležitosť, aby si to začali ako členovia klubu nakupovať sami zo svojho internetového obchodu, aby to mali presne za také isté ceny ako ty. Tým pádom na nikom nezarábaš, každému otváraš tú perspektívu a dávaš mu tie možnosti, ako si to môže kúpiť čo najlacnejšie a postarať sa o to svoje zdravie v podstate, kým je čas. Takže to som za to veľmi šťastná, že takto pekne to posúvaš a to svedčí aj o tom tvojom láskavom srdci, že naozaj chceš tie výmoženosti, ktoré máš ty v Dôle, aby mali každý tvoji ľudia, tvoji priatelia, tvoji rodinní príslušníci. A to je také veľmi povzbudzujúce aj pre iných ľudí motivujúce. Takže Gabika, ja si myslím, že ty si povedala teda krásny príbeh o sebe, o svojej životnej zmene, o svojej zdravotnej zmene, o svojej zmene nadstavenia mysle. Ja by som sa asi v tejto chvíli s tebou rozlúčila, poďakovala ti za to, že si bola ochotná podeliť sa, odozdať kus zo svojho života aj takto verejne medzi ďalšie ženy, medzi ďalších ľudí.
A teda pokiaľ si niekoho inšpirovala tak, že chce od teba radu, tak nebojte sa, oslovte Gabiku, vyhľadajte si ju možno cez Facebook. Gabika vám rada odporúči to, čo bude vedieť a s čím má skúsenosť. A teda ja určite verím, že my také podobné videjko ešte s Gabikou natočíme, pretože Gabika má naozaj skúsenosti s produktami na rôzne diagnózy, na rôzne riešenia životných víziev a situácií. A tak Gabika, zo srdca ti ja ďakujem a máš ešte posledné slovo. Ak chceš nejaký odkaz napríklad k ženám alebo celkovo, máš teraz priestor na to. Nech sa páči. Ďakujem ti, Danka, že som mala priestor takto povedať mnohým ženám o tom, aké úžasné zmeny dokážu v človeku byť vtedy, keď sa stretne s úžasnými ľuďmi, s úžasnými produktmi a začína sa pozerať na ten svet úplne inak. Všetko to, tá ťažoba, všetko zlé sa začína meniť na lepšie. Človek začína mať akoby takú záchranu a vtedy je ten život človeka o moc kvalitnejší, spokojnejší a potom môže dávať tú radosť nielen sebe, ale aj všetkým svojim blízkym. Ja srdečne ďakujem, že som sa mohla takto s tebou rozprávať. Ďakujem ti za príležitosť a prajem krásny deň aj tebe, aj všetkým tým, ktorí nás počúvajú. Ďakujem krásne. Pekný deň všetkým.